Čaute ľudia, som Rex a vítam vás pri ďalšom videu z World of Tanks a dneska som tu po veľmi dlhej dobe pri tejto hre a dneska tu som s tankom T-30 a chcem vám ukázať jeden replay, čo sa mi podaril. Bol proste jedna hra, ktorá sa mi celkom dosť podarila. No, niečo o tom tanku. Mega slabý spodok. To má nejakých 70 cm, alebo ako to je milimetrov, to ja neviem už. Tá väža je dobrá a vlastne tento tank je kópia T-34, akorát to dielo je výraznejšie, silnejšie. Lebo to má 750 poškodenie a priebojnosť 276, okolo toho nehovorím. A tie hečka, proste no koment. 950 poškodenia a 900 damage a to je len 9. tier tank. No, ja troška pretočím. Toto bol taký, že som náhodou klikol vedľa, tak som vystrelil do vzduchu, no. 1500 kreditov preč. OK, takže ja si dám už ten druhý pohľad. No. A bum. Zase 109. To zabolí, keď vám niekto dá takú šupu. Hovorím, keď nemáte ten spodok schovaný, no tak je to fakt veľký problém a tí ľudia vás pália iba tam, väčšinou. Alebo ešte, tu pauznem, sa dá strieľať buď toto, ale to je malá pravdepodobnosť, že trafíte, alebo táto tu kopula, alebo čo to je, komandérová kopula. To, do tohto keď strieľate, no tak to dosť jednoducho prestrelíte. Keď s Hellcatom prestrelíte T-34 sem, no tak T-30 by už malo byť tiež tak isto na tom. Vyřadili jsme je. Blueberry. 152, hra je 3-3. No, a teraz tu ide môj väčšiný nepriateľ A75. Ale ako vidíte, navždy nebude nepriateľ. Nepřátelský tank zničen. Hej, ďalší kill. Hlo, musím nabiť, musím to stihnúť. Ešte pár sekúnd, poď. Ja to dám a Dostali to. za 840 pekne. Bohužiaľ to nebol kill, ale damage to bol riadny. Dobrú ťavku som mu dal. Black Prince, to hovorím, že to už ani, to sa mi neoplatí tam za ním ísť, lebo by som bytočne stratil čas a možno aj ďalšie killy, ktoré by som mohol dať. Ako sa uvidí, aj dám. Vidíte, ten Black Prince po nejakých 20 sekundách umrel, čiže fakt by sa mi to neoplatilo. Túto časť hry troška pretočím. Cíl zaměřen. Ztratili jsme cíl. A bum. Nepřátelské Dobre, vozidlo ideme. zničeno. Toto bude môj nepriateľ dosť AMX 1390. Tomu troška budem čorovať. Máme je. Keď už mám proste tie 3-4 killy, no tak už proste chcem Top Gun, čo je válečník za 6 kg. A tak proste čorujem, no. Keď sa dá, no tak skillím.
dajme M46 Patton. A teraz som ho bohužiaľ netrafil. Ďalších 1500 kreditov preč. Ináč tie náboje pri tomto tanku sú dosť drahé. Kto povie, že sú lacné, no tak to je proste úplný pán a má prémium a má nejaké ťažké money na tomto, v tejto hre. Pretože ja aktuálne teraz mám 300 000. A mám na tomto tanku 80 000 skúseností. A neviem, že ako našetrím tých zvyšných 5,7 milióny. Je to masakerno. To tiež troška pretočím. Troška viac. Ale teraz to spomalím. Teraz kto ho dá? Kto? On alebo ja? Nestihol. Nepřátelský tank zničen. 5 kilov. Musím dať 6 kilov. A dám ich, alebo nedám? To uvidíte. Teraz dramatické ticho. Ešte no, ale už nie. OK, takže typ 60. Dostáva tu T54, typ 61, Love, čiže Lev a Indian Panzer. No a títo štyria tu budú robiť problémy a problémy. No, ja som si prvýkrát povedal, že poviem takto, obehnem ich, ale potom hovorím, že tam je levé. A to by som mohol ísť čornúť a mať ten 6. kill. No, M3 ustúpila, lebo vie, že chcem mať ten 6. kill. A ja ho mám. V tejto chvíli mne už jedno, že zomrem. A myslím, že to bolo jedno aj im. Tady končíme. Všichni ven. No. To už si môžete pozerať tú bitku. Zasáhli náš pás. Už dlouho nevydrží. No. Takže bitka skončila prehrou, ale ja si myslím, že tá bitka nemala chybu. Bola proste good pre mňa aj pre ten náš tým, myslím. OK, takže môžeme ísť na výsledky. OK, takže tu sú výsledky. Zarobil som tu 30 552 kreditov, 632 skúseností. Má to teda Top Gun a druhú tú klásu. No. Že, čo sa týka damage, som tesne pod AMX 1390, on má 4029 damage a ja shit. 3749. No a ten náš tým má to tiež dobre, teda ich tým. Takže vypálené výstrelov 10 a tak ďalej, to si už pozrite vy sami. Dokopy som zarobil až 2109. Fakt až. No. A ja si myslím, že pre tento diel by to mohlo bohate sačiť. Ak sa vám video páčilo, dajte like. Keď tak odber, ja sa mi ľúčim a čaute.